Čibiribi. A čibiribiribiri. Šibiribi, masné ryby, kus koláča od korbáča. Bejk je tady, bejk. Čibiribi bude šupa. Všetko bolo nachystané, kamera, spevák, lokácia. Mali sme točiť klip pre Eusebia, no prišli sme na miesto a tam bík. Za novým elektrickým plotom, presne tam, kde sme chceli točiť. Takže plán sa zmenil za pochodu, improvizácia, smiech a hľadanie nových miest. Lebo keď ti deň pokazí bík, musíš byť tvorivý. Pozor, tady je bík, bejk je tady, bejk. Čo si predstav? Pri pozeraní bíka sme si s Eusebiom trošku zadžemovali. Šibiribi, masné ryby, kus koláča od korbáča. Tomu blož a bude toho dosť. A už ide. Potom Natálka si zadžemovala so mnou. Šibiribi, masné ryby, kus koláča od korbáča. Tomu ešte groš a bude toho dosť. Tak a akurát pripravujeme kamery, rozbalujeme techniku a už dorazil aj folklórny zbor. Teraz všetko nastavujeme a robíme skúšobné zábery. No a Eusebio nám dáva svoju maximálnu energiu. Prvý záber máme za sebou, ideme na druhý. Eusebio sa úplne vžil do role. 100% nadšenia, bič v ruke. Úprimne, myslím si, že skôr sa pripravuje na toho bíka. Nedávajte mu meč. Eusebio. Acción, pa. Tak. Alebo krúžiť. Tak. Aby tam bol tá akcion. Áno, stále trénuje, bič lieta vzduchom. Ak to má byť súboj s bíkom, Eusebio určite nebude ten, kto utečie. Môže nahlas, Pedro, a keď bude nahlas vyslovovať riadne, že nahlas. Áno. A šibiribi! Hej, masné ryby! Tak. Tak a ty sa volá ako chytáš. Že asi aj dole bolo počuť. Čibiribi. A čibiribi. A čibiribiribiribi. Konečne na scénu nabehli baby, Eusebio ich hneď začal obháňať korbáčom. Chalani sa pridali až o chvíľu, ale dievčatá tie boli nadšené. Zdalo sa, že toto ich baví viac, než samotné natáčanie. To bow je mašla? Bow? Čo? Mašla je bow? Bow, mašla. Po anglicky. Bow. Toto bow? Bow. Po španiel lasso. Lasso. Po všetkých improvizáciách a divokom úvode sme sa konečne dostali do tempa. Dron vzlietol, zábery začínajú vyzerať skvelo a pripravujeme ďalšiu scénu. Tancuje sa, trénuje sa, každý dáva do toho svoju energiu. A ak sa ma pýtate, aká bola atmosféra, tak bola úplne latino fiesta. Tráva bola celkom vlhká a poriadne šmyklavá. Jedno z dievčat sa šmyklo počas behu, našťastie to skončilo len smiechom a žiadne zranenie. Išli sme ďalej ako by nič. Pedro, dá sa ti trochu ešte schovať? Dobre, okej. Dobre. To nie, choď späť. Pedro, späť, choď. Odchádzame zo scény, začalo pršať, premiestňujeme sa do kláštora a to bude veľmi zaujímavé. Máme malú prestávku. Ako sa ti páči dnešný deň, láska? Je to super a teším sa na ďalšie časti. Áno? Makáme, riadne. A som s mojou láskou milovanou. S mojou
Takže už sme v kláštore, budeme natáčať vonku a budeme niečo natáčať aj tam v miestnostiach, takže bude to veľmi zaujímavé. To je skutočný herec. V tejto scéne Pedro tu prestal byť len kameramanom. Zrazu režíruje, koučuje, vysvetľuje ešte chvíľu a myslím si, že natočí aj vlastný seriál. Chcete hodinu herectva? Pedro vás naučí. A teraz sa poďme pozrieť na finálnu verziu, keby naozaj Pedro točí seriál, ako by to vyzeralo. Momentálne sme v jedalenskej hale, kde pripravujeme scénu pri stole s jedlom, spevom a tou správnou atmosférou. Trochu priestor zadymíme, nech to má filmový look, doľaďujeme svetlá, kamery, všetko musí sedieť, každý detail tu hrá svoju rolu. Takže ideme natočiť poslednú scénu, vlastne večera alebo obed a máme tu na prvú kameru, ktorá vlastne bude robiť taký panning movement, krásny, bez toho, aby sa triasla. A tu máme kameru číslo 2, hlavná kamera. Dali sme trošku dymu do miestnosti, aby tie svetlá, aby to malo viac taký cinematický look. Takže teraz začne hrať hudba, začneme natáčať a všetko synchronizujeme v post-production, takže bude to super. Like, subscribe, zaposu. Ideme na to, ideme na to. Dobre, pripravení sme, takže 3, 2, 5. Ale páli. Por favor, las mujeres dejen de correr. Mi agua la bautizaré. Shibiribidibi, masneribi, kuskolacha, oskornacha, excepto mugroch. Už je toho dosť. Shibiribidibi, masneribi, kuskolacha, oskornacha, excepto mugroch. Už je toho dosť. Stávame, ahí, Máme to, možno, že ešte raz pôjdeme. Máme to ešte raz. Čo som bral, že ešte raz pôjdeme. Kamera, akcia. Shibiribi, shibiribi, shibiribidibidibidibidibi. Musím. Shibiribi, shibiribidibidibidibidibi. No, Niko, tak porozprávaj mi, ako sa ti páči? Ako sa ti páčilo dnes? Sa mi veľmi páčilo, super energia, super, toto videoclip bude popičísimo, porque es super team, spolupracujeme super team na videoclip, popičísimo, čili bude šupa, daj odber! Tak daj odber, Marek a Natália. Daj odber, subscribe! Dúfame, že sa vám video páčilo a že ste si užili pohľad do zákulisia natáčania klipu Shibiribi. Link na klip Shibiribi nájdete v popise. Eusebio už čaká na vaše lajky, tak ho nezabudnite podporiť, taktiež podporte nás lajkom a my sa budeme tešiť na vás v našom ďalšom videu. Zdraví vás Marek a Natália, dovtedy si dajte kávu na nás.